Najdôležitejšia časť kempu je branný pretek. Tento branný pretek bude veľmi náročný. Má dĺžku asi 6 km a na súťažiacich tu čakajú rôzne stanovištia, kde budú musieť zaprieť sami seba. Takým teda želáme veľa šťastia. V preteku súťažia družstvá. Každé družstvo po štarte sa rýchlym presunom dostaví na stanovisko radiochemickej a biologickej ochrany. A opäť beh. Nasleduje maskovanie a plazenie. Lákadlom pre mnohých je streľba paintball, kde je úlohou zneškodniť nepriateľa. Aj napriek únave je potrebné zdolať ďalšie stanovisko. Prekážkovú dráhu prekonať skákaním, preliezaním a tímovou spoluprácou zdolať vysoký múr. Z posledných síl je potrebné dobehnúť na posledné stanovisko zdravotnícku prípravu. Tu si najviac unavený ľahne na nosidlá. Ostatní členovia družstva na ňom názorne predvedú ošetrenie raneného a zabezpečia jeho transport do cieľa. Ako by ste zhodnotili tento pretek, keďže akurát ste dorazili? No výborné, zhodnotili sme si naše sily fyzické. Dokázali sme si, že pracujeme ako tým, pomáhali sme si navzájom. Pomáhali sme dievčatám, ale vládali, musím ich pochváliť, sú statočné. Bolo to bez ranení, takže sme veľmi spokojní, sme dobehli vo výbornom čase na dočakávanie. Spĺňa vaše očakávanie táto trať? Myslím, možno aj podľa náročnosti. Čakali ste niečo náročnejšie alebo možno niečo jednoduchšie? Fyzická príprava bola na tých 5 kilometrov, myslím si, u väčšiny členov. Zvládli sme to a očakávanie to splnilo. Samozrejme, preverilo to naplno naše schopnosti, takže sme spokojní. Myslela som, že to bude náročnejšie, ale dalo sa. Nie som moc unavená, takže v pohode. Čiže vládali ste, nebolo to tak, že vás museli chlapci možno niekedy ťahať? No a raz ma odniesli, ale myslím, že to bolo v pohode. Všetko sme zvládli na jednotku. Ale tie masky, to sa tam nedalo dýchať. Maska sa nedalo vôbec dýchať. Fajný bavný kúpeľ bol, bola tu makačka, dievčatá moc už nevládali, takže chalani sme sa snažili im čím najviac pomáhať, ale tak dalo sa to, bolo to dosť náročné, ale tak určite to všetci zvládli, bolo to v rámci všetkých síl. Chcela by ste stať profesionálnou vojačkou? Áno. Myslím, že je to dobrá skúsenosť teraz absolvovať takýto branný pretek a celkovo tento kemp? Isto áno, do života je to veľmi dobré a keď by som chcela byť vojačka, tak to je ďalší prínos do života. Bolo to veľmi únavné? Ako v ktorých úsekoch. Niektoré úseky sme nezvládali a potom sme nabrali druhý dých, ale všetko sa dalo vďaka chalanom a celému tímu. No tak dosť som nevládala, lebo som nebehala, ale bol ťažší ako minulý rok, musím povedať, že v niektorých úsekoch určite. Ktorá časť tej trate si myslíš, že bola taká najťažšia? Asi tá s plynovou maskou, keď sme sa museli plaziť v bahne, akože to bolo fakt hrozné. Aké máš pocity ty? Bolo to ťažké, ale úplne mám najlepšie družstvo, ktoré pomáhalo. Sama by som to fakt nezvládla. Ako sa ti blatilo? No, blatilo sa mi celkom fajn, ale už na konci som nevládala, som celá mokrá, je mi zima, ale tak bolo to super. A to si predstav, že títo všetci ostatní študenti museli prejsť takmer 6-kilometrovú trasu. No nezavidím im, ja mám dosť už po tom bláte, ktoré malo asi tak 20 metrov. Napochodovaním štátnej zástavy, podaním hlásenia ministrovi obrany veliteľom kempu sa začalo slávnostné vyhodnotenie kempákov za dosiahnuté výsledky vo vojensko-brannom cvičení Kemp 2009. Spoznali sme víťazov, ktorí získali ocenenia a tituly. Čata Bystričanov neskrývala radosť za pohár ministra obrany o najlepšiu čatu. Za najlepšie dosiahnuté výsledky v paintballe získalo družstvo Strednej priemyselnej školy stavebnej Prešov pohár náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky najlepšie paintballové družstvo. Za výsledky v brannom preteku, ktorý prebiehal v posledný deň kempu a pre mnohých kempákov sa stal výzvou, získali družstvá pohár riaditeľa personálneho úradu najlepšie stredoškolské vojenské družstvo.
Ako tretí skončili kempáci Strednej odbornej školy drevárskej Krásno nad Kysucou. Striebro získalo družstvo Strednej odbornej školy technickej Námestovo. Za najkratší dosiahnutý čas študenti Strednej odbornej školy Snina získali nielen prvé miesto, ale aj cestu do Bruselu na návštevu európskych inštitúcií. Je to 5. ročník a je vidieť, že naozaj ten 4., 5. ročník a veríme, že tie ďalšie budú stále kvalitnejšie. Tá kvalita sa prejavuje naozaj vo všetkom, v organizovanosti, v tom dennom režime, v tom, ako sa tie kolektívy podarí veľmi rýchlo stmeliť. A tu nás skutočne už je vidieť, že ten kolektív po tých čatách, ale aj celkovo tých deciek, tých mladých ľudí sa podarilo skvalitniť a stmeliť veľmi rýchlo. To je vidieť, že tá práca inštruktorov a vôbec celého toho týmu, ktorý pracoval na vydarenom priebehu aj závere tohoto kempu, je naozaj skúsený. Ja som veľmi rád v prvom rade, že sa nikomu nič vážne nestalo a že naozaj tí študenti, ktorí sem prešli, že odídu v zdraví aj do svojich domovov. Tento rok sa zúčastnilo 217 študentov stredných škôl z celého Slovenska tohto ročného kempu a mali to naozaj veľmi ťažké kvôli tomu počasiu, ktoré tu bolo počas týchto dní, ktoré strávili vo výcvikovom priestore Lešť. O to mali naozaj ťažšie, ale o to mali asi viac zážitkov tí študenti. Od 1. januára 2006 máme plne profesionalizovanú armádu, čiže už nie je zákonná vojenská služba a nie každý sa môže stať profesionálnym vojakom. V prvom rade teda je to na dobrovoľnosti. Iba ten, kto chce, sa stane profesionálnym vojakom. A práve preto tým ostatným je treba ukázať, o čom je naozaj profesionálna armáda, aké majú úlohy, aké je to náročné povolanie a zamestnania, ktoré musia títo vojaci vykonávať. Či už je to výcvik, príprava do misií, pôsobenie v misiách, ale aj výpomoc pri rôznych živelných pohromách v rámci Slovenskej republiky. A toto treba ukázať týmto mladým ľuďom. Brigádny generál Marián Áč vyhlásil najlepších jednotlivcov z každého kraja, ktorí získali titul Najlepší jednotlivec vojensko-branného cvičenia Kemp 2009 a osobne prevzali mimoriadnu cenu od prezidenta republiky Ivana Gašparoviča. Taký to bol Kemp 2009 a neostáva nám nič iné ako veriť, že akcia, ktorá si získala za 5 rokov veľkú obľubu nielen medzi študentmi, ale aj profesionálnymi vojakmi, ktorí sa na jeho príprave podieľali, dostane zelenú aj v budúcom roku.